A nejdeme sa napiť najprv? A ja by som sa s tým oči napila. Hej, dajme si 5 minút a pôjdeme na rozhľadu. Tak poďme na výhľad. Ha? Jedno i druhé. Dobrá, jedno veľké pivo a malú kofolu. A malú kofolu. Ostane toto kúžatko, mojho kamaráta. Prestaň! Kto ho chce? Ja! Kto zopakuje jeho meno, tak bude. Volá sa Enrico Di Cosan Dante Salvatore Zanini. Áno, zopakujem ešte raz. Enrico Di Cosan Dante Salvatore Zanini. Tiko! Skúste si najprv... Povedzte ahoj! Nie, nie, tu tak do tej kamery, no! Vážení priatelia! Na záchranu hradu Revište, aby nám povedal, čo sa na tomto hrade zmenilo za posledný rok, keďže naposledy ste tu boli pred rokom niektorí. Do nej vedie nové schodisko. Pozrite si tam výstavku, ktorú onedlho oficiálne otvoríme. Je to výstava 10 rokov prác na hrade Revište. Tento bufet funguje, nápoje sú v bufete, ak niekto má chuť, má. Ďakujem. A ešte by som... Normálne.
Máme ryba prst? Vieš, že očarujete mňa. Takže ideme! Obrata! Ale počúvaj ma, už ťa mám to! Vy ste ho očarovali? A tam ste ho očarovali? Ale tam! Lebo dneska ma presvedčal, lebo sme išli do nej z Janovelého dia, že videla aj súborku, videla to logicky. Vedela trošku veľký rozdiel, že? Tak? Čo by som ti ruku podal, ale to robím držne. Ďakujem pekne za slovo. Detičky, teraz máte chvíľku pauzu, lebo chcem povedať takých pár vážnejších slov od srdca. Zdravím, vy ste rytieri, lebo ja som tiež inak rytier Pustého hradu, tak pozdravujem vás, páni bratia rytieri. Ty si sa, Miro, pýtal, že ako mne to napadlo. Nemyslím si, že môj vklad bol ten rozhodujúci, ale to vysvetlím aj prečo. Ale pravdou je, že ešte niekoľko rokov predtým, ako som sa stal ministrom, tak som mal taký sen, že keby prichádzal zahraničný turista po Slovensku a išiel po Bažím a po Hroním, kde je teda najväčší počet stredovekých hradov, tak keby tie hrady boli čiastočne obnovené a nasvietené, tak každý z tých turistov by si pripadal ako v rozprávke. A potom sa stalo zhodovod, však spoločne aj s Mírom sme vstúpili do politiky a mal som tu možnosť stať sa ministrom kultúry. A ako vždy, ministerstvo kultúry nemalo peniaze, ale musím povedať jednu dôležitú vec. A stoviek aktívnych ľudí, ako sú aj tu Miro Seget, Raťo Mazur, Vlado Černák a ďalší moji kamaráti, na Slovensku je našťastie takýchto ľudí stovky. Takže, bude to ukážka šermiarsko-divadelných techník. Dlhé mesiace študoval v ďalekom Nemecku, v nemeckých zemiach, šermiarske umenie od majstra z Lichtenau a dnes sa po dlhých, dlhých mesiacoch vraciam sem na svoj hrad, kde som nechal svoju manželku a svojich rytierov a bohužiaľ sa mi doniesli zlé správy, že moji rytieri moju manželku nestrážili a vraj si s niekým začala, vieš o tom niečo? Majster z Lichtenau zašifroval svoje šermiarske umenie do rôznych básní a my si teraz niektoré tieto básničky zašermujeme. Sekaj na neho hrozivo zhora, tak aby sa kryl a keď začuješ cuknutie, strhni svoju zbraň a podni bojka do jeho tváre. Už sa ťa nikdy viac nezlakne. Ukážeme? Dobre, takže ideme. Bojko si poľaký poradíš, začuje vylákať sa keď na neho rovnú, aby sa keď na keď začuje zúpiť svoju zbraň a podni bojka do tváre, už sa ťa nikdy viac nezlakne. Áno. Neviem, takže už nejma odčerpujem, dobre? Takže ideme. Dúfam, že trafí. Takže ideme. Hej! Ja! Ha! Noho bolelo zadli. Rýchlejšie? Vy ste teda kamarát, sestra, nebo daj to Milenka. A keďže ja viem, že nejaký kujon sa mi tu snaží o moju manželku, tak určite túto techniku na neho použijem. Au. Next. Au. Tak, au. Avšak, pokiaľ sa superovi podarí vykryť náš prvotný útok, pokračujeme a zopakujeme ho z druhej strany. Predvedie. Takže ideme a... Hop, hej! Au!
Dámy a páni, vidím, že je tu naozaj rozruch, nekoordinovaný dav, takže trošku si to skoordinujeme. Poprosím vás, utíšte sa jemne, aspoň jemne, netreba veľa. Dobre, takže vás poprosím, všetci pravú ruku hore, aby som vás videl. Nepravú, tak. To je jedno, ktorú pravú, vyberte si jednu z tých dvoch pravých a tu dajte hore. Držím mikrofón, tak si ju len predstavte. Teraz dajte tie ruky takto pred seba. Teraz ich takto sklepte jemne, približne 20 stupňov. Teraz napriahnite, bez toho, aby ste zranili niekoho okolo seba, lebo ste strašne na husto. A teraz... Čikedy. Mákorka nemá ani kúsel dobu. Výborné, vy ste skoordinovaní takmer. Čo, neviem, čo to taký. Počkaj, co romkoľvek momente, všetci naraz jedenkrát lesknite. Skvelé! Teraz ešte aj oštartujem, aby to bolo ešte presnejšie. 3, 4... Wow! Začneme to fanfár. Ďakujem.